Čaute, ja som Smelda. Dnes tu máme nový unboxing, pretože mi konečne prišli slúchatka z AliExpressu. Sú to tieto, vraj by mali mať veľmi dobrý zvuk a tiež boli celkom dosť lacné, stali iba 14 dolárov a keď sú zľavy, stojí iba 5 dolárov, takže ak sa vám budú páčiť, môžete si ich tiež objednať. Ja som si ich objednal v takejto zelenej farbe a hneď tu vidíme, že sú od firmy Bluedio a mali by mať teda naozaj veľmi dobrý zvuk. Ďalej tu máme takýto verifikačný kód, ktorý si môžete na ich stránke overiť, či sú tie slúchatka originálne a stránka vám povie, či je to originál alebo nie. Tu máme obsah balenia, takže háčik, mali by tam byť ešte nejaké štuple navyše, manuál, potom púzdro na slúchatka a kábel na nabíjanie. Zaujímavé je tiež na tom, že cez AliExpress väčšinou nedostanete takéto balíčky, ktoré sú takto pekne zabalené, takže tu budeme mať aj pekný zážitok z rozbaľovania. To bolo pekné. A teraz by sa to malo... Tak toto vyzerá inak. Máme tu ten manuál, ktorý je prilepený. Fakt, pekný dizajn. Máme tu vrecko a mohli by tam byť aj slúchatka, ale si nie som istý. Trošku vyzerajú nekvalitne, ale nie až tak veľmi. Ďalej tu máme príslušenstvo a tu by mohol byť ten kábel na nabíjanie. Tu je. Kábel je tiež celkom dosť pekný, keďže má taký unikátny dizajn, ktorý sa tiež nevyskytuje často. Telefón mám, takže cez Bluetooth by som ich mohol vidieť. Mali by byť pripojené už. Zvuk nie je zlý, ale keď to vypnem a prehráva sa tam nejaký tichý zvuk, dajme tomu, že nejaké klopanie, proste, že niečo toho dosiela do tých slúchatok, tak tam počuť šum v tých slúchatkách. Dajme si toto. Čaute, ja som Smelda a dnes si, ako môžete všimnúť, v mojom setupe... Fakt ten šum vadí, takže moje hodnotenie bude takých 5 z 10 kvôli tomu šumu proste, lebo to je veľká nevýhoda pri týchto slúchatkách. Asi ich budem používať ako moje slúchatka do ušu, ale možno si kúpim káblové, keďže tieto fakt veľmi dobre nie sú. Zároveň za 5 dolárov, čo chcete za 5 dolárov? Toto je dobrá vec za 5 dolárov. Za 15 to už by som tak rozmýšľal nad tým, či by som to kúpil. A za 25, toto by som už nebral, pretože na internete sú lepšie slúchatka, ktoré sú cez kábel a nepotrebujete nutne bezdrôtové. Ešte nám pribalili takéto veci, čo sa môže niekomu zísť, ja nepotrebujem, tieto mi sedia. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, pozrite si nejaké ďalšie videá, môžete si pozrieť napríklad nejaké tu hore, môžete si pozrieť nejaké čo je tu, môžete sa prihlásiť na odber kanála, ale nezabudnite dať zvonček, pretože keď nedáte zvonček, tak vám YouTube v podstate nezobrazí ani moje videá, takže na to nezabudnite, my sa vidíme na budúce, Smelda vás zdraví a čaute!